Jennifer, teraz nemôžem, lebo varím bez servítky a som natáčaný. Hop, hop, hop. Plnená paprika je cigánske jedlo. Strašné niečo. A možno bude cigánsky rezeň taký cigánsky, že bude len obal a rezeň zabudne. V reštaurácii by som to vrátila. Ale budú tak grgať, keď pôjdu odtiaľto. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.